Chcete vedieť, čo sú a na čo sú dividendy? Vítajte na kanáli Investovanie pre začiatočníkov. Moje meno je Martin a mám viac ako 10 rokov skúseností s investovaním. Predstavte si, že spíte, ste na dovolenke alebo sa hráte s deťmi a v tom vám na telefón pípne notifikácia. Na váš účet prišlo 50 eur. Bez toho, aby ste pohli prstom. Toto nie je sci-fi ani pochybný internetový podvod. Toto je realita dividendového investovania. V tomto videu sa dozviete, čo a na čo sú dividendy a či sú pre vás výhodné do vášho portfólia, ak chcete mať pasívny príjem. Čo je to vlastne tá dividenda? Povedzme si základy tak po lopate. Tento obrázok ti ukáže, čo sa deje s peniazmi vo firme, ktorej akcie vlastníš. Predstav si to jednoducho. Keď si kúpiš akciu, nie si len číslo v systéme, si spolumajiteľ firmy. A keď tá firma zarobí balík peňazí, má v podstate dve cesty, čo s tým urobiť. Lievy k zisku. A keď firma zarobí čistý zisk, čas si nechá na horšie časy, nerozdelený zisk a čas môže vypustiť von priamo do tvojej dlane. To je tvoja dividenda. Máme pri dividendách dva typy firiem. Reinvestičná, napríklad Tesla, Amazon, povedia si, sme draví, chceme rásť, všetok zisk vrazia späť do výskumu, nových tovární a vývoja. Tebe pošlú nič, ale tvoja akcia môže vďaka tomu prudku stúpnuť na hodnote. Druhý druh firiem sú dividendové, napríklad ako Coca-Cola. To sú stabilní giganti, povedia, máme dosť peňazí a chceme sa ti poďakovať. Pravidelne ti posielajú dividendu na účet. Investovanie nie je len o tom, že čakáte, kým cena akcie vyletí hore. Pri dividendových firmách dostávate zaplatené už len za to, že tú akciu vlastníte. Je to ako keby ste mali byt a každý mesiac by vám prišlo napríklad nájomné, akurát bez starosti s nájomníkmi. Vaša cesta k pasívnemu príjmu. Ak chceš, aby peniaze makali na teba a nie ty na ne, toto je základný princíp. Ty ako akcionár investuješ svoj kapitál do firiem. V podstate im povieš, verím vám, tu máte moje peniaze. Dividendový košík. Firmám sa darí, tvoria zisk a časť z neho hodia do tvojho košíka, z ktorého vypláca aj tebe. Typy odmien. Väčšinou dostaneš cash na účet kvartálne alebo ročne, ale niekedy môžeš dostať aj akcie. Prečo to chcieť? Je to pasívny príjem. Zvyšuje tvoj cash flow, zlepšuje tvoj cash flow. Minimalizuješ riziko, zarábaš aj keď trh stagnuje a hlavne buduješ si rentu na dôchodok, cestovanie alebo vzdelanie detí. Nie je to horibilná suma, ale vždy pomôže. Čo je hlavný odkaz? Dividendy sú ako nájomné z bytu bez toho, aby si musel opravovať pokazený záchod. Jednoducho sedíš a sleduješ, ako ti pípajú notifikácie o pripísanom zisku. Prečo je to výhodné investovať do dividendových spoločností? Peniaze za nič. Pasívny príjem, ako sme už spomínali. Investovanie do dividendových spoločností umožňuje získať pravidelný pasívny príjem vo forme vyplácaných dividend. Stávka na silných hráčov. Stabilita. Firmy, čo roky vyplácajú dividendy, ako napríklad Coca-Cola alebo Johnson & Johnson, určite ich poznáš, nie sú žiadne garážovky. Sú to zdravé mašiny na peniaze, ktoré prežili všetko. Ak ti firma vie poslať cash, znamená to, že je v balíku a verí si. Efekt snehovej gule alebo reinvestovanie. Toto je tá skutočná mágia. Tie peniaze, čo ti prídu, hneď neprepí v bare. Kúp za ne ďalšie akcie. Tým pádom na budúce dostaneš ešte väčšiu dividendu, za ktorú si kúpiš ešte viac akcií. A tvoj majetok sa tak ako keby nabaľuje ako snehová guľa z kopca. Istota v búrke, diverzifikácia. Keď trhy panikária a všetko je červené v prepade, dividendy sú tvoja kotva. Aj keď cena akcie lieta hore-dole, firmy ti ten cash väčšinou pošlú tak či tak. Máš tak oveľa pokojnejší spánok. Dôležité pojmy, ktoré musíte poznať. Predtým, než nakúpite prvé akcie, musíte rozumieť trom základným číslam. Dividend yield, dividendový výnos. Udáva sa v percentách
Ak akcia stojí, dajme tomu 100 eur a firma vypláca, dajme tomu 4 eur ročne, výnos je 4%. Pozor, príliš vysoký výnos, napríklad 15%, ako sme spomínali, môže byť varovným signálom, že tá firma má nejaké problémy. Payout ratio, výplatný pomer. Koľko percent zo zisku firma rozdá? Ak firma zarobí 100 miliónov zisku a vyplatí 90 miliónov, nezostáva jej veľa na rozvoj. Ideálne je niekde medzi 40 až 60%. Dividend aristocrats, dividendoví aristokrati. Toto sú legendy. Firmy z indexu S&P 500, ktoré zvyšujú svoju dividendu nepretržite aspoň 25 rokov, ktoré nakupuje aj Warren Buffett a vlastní ich dosť. Patria sem giganty ako Coca-Cola, Pepsi-Cola alebo Apple. Kde hľadáte najlepšie dividendy? Ak chceš vyberať konkrétne firmy, sú tu dve cesty. Dividendoví králi. Istota nadovšetko. Tieto firmy zvyšujú dividendu viac ako 50 rokov v kúse. Sú to stroje na peniaze. Coca-Cola spomínaná, absolútna klasika, čo zvyšuje dividendu už vyše 60 rokov. Tu pozná každý. Pepsi-Cola, ďalšia. Nie len cola, ale aj snacky Lay's, dvojitá stabilita. Procter & Gamble, určite tiež poznáš. Žiletky, plienky, prášky, veci, ktoré ľudia kupujú, aj keby padali sekery, že? Technologické dividendy, rast plus príjem. Tu nečakaj obrovské percentá hneď, ale čakaj, že tvoj majetok pôjde hore. Microsoft, klasika, výnos je síce pod 1%, ale firma sedí na hromade cashu a dividendu zvyšuje každý rok. Tiež sa pridáva do súboru AI firiem. Apple, stabilná dividenda plus gigantické spätné odkupy akcií, čo ti zvyšuje hodnotu majetku. Broadcom, možno nie až taký známy, ale je to čipový obor, ktorý v posledných rokoch dvíha dividendy rýchlym tempom. Tiež kvôli AI. Takže keď chceš spokojný spánok, chod do kráľov dividend. Chceš poriadny rast? Pozri sa na tech. Ideálne je mať portfóliu aj to. Ako vždy vravím, diverzifikácia. No a dividendové ETF. Mnoho ľudí sa ma pýta, čo presne držím vo svojom portfóliu. Moja stratégia je postavená na dvoch pilieroch. Rast kapitálu a pravidelný dividendový príjem. Tu sú 4 kľúčové ETF, ktoré tvoria základ môjho portfólia. Za prvé je to všetkým známy, možno neznámy FTSE All World, svet v jednej kocke. Základom je u mňa FTSE All World. Prečo? Lebo obsahuje takmer 4000 firiem z celého sveta, je to taká moja poistka. Ak sa nedarí Amerike, ťahá to Ázia alebo Európa. Vypláca mi približne 1,7% ročne, čo nie je veľa, ale je to ten najstabilnejší základ, aký môže mať. Za druhé S&P 500, americký motor. Druhou zložkou je klasika S&P 500. Sú to najväčšie firmy v USA ako Apple, Microsoft, Amazon, Nvidia, Apple a tak ďalej. Toto ETF je tu hlavne pre rast ceny, ale nezabúdajme, že tieto firmy sú stroje na peniaze. Dividenda je tu okolo 1,3%, ale jej hodnota v čase krásne rastie spolu so ziskom firiem. MSCI World Quality Dividends. Výberová kvalita. Tu sa už dostávame k skutočným dividendám. MSCI World Quality Dividends nevyberá firmy len podľa toho, kto platí najviac, ale podľa toho, kto je finančne zdravý. Výnos sa tu pohybuje okolo 3,5% až 4%. Tu už reálne vidíte, ako vám na účet chodia zaujímavé sumy, ktoré môžete ďalej reinvestovať. Samozrejme záleží, akú veľkú porciu toho ETF máte. A posledné, štvrté, FTSE 100, FTSE 100, britská dividendová šľachta. Môj tajný tip. A britský trh je momentálne plný podhodnotených gigantov ako Shell, HSBC. Toto ETF mi generuje jeden z najvyšších výnosov, často na 4%. Je to skvelý spôsob, ako diverzifikovať môj americký dolár a získať silný cash flow. Môžete to rozdeliť na rastovú S&P 500 a FTSE All World a príjmovú časť Quality Dividends a FTSE 100. No a naše obľúbené dane a dividendy. Ako nepustiť štátu zbytočne veľa peňazí?
Dane sú otravné, ale pri dividendách na ne musíš myslieť, aby si neprišiel o zisk. Slovensko 7% momentálne v roku 2026. To je základná sadzba u nás. Ak ti príde dividenda zo slovenskej firmy, toto je tvoja daň. USA pomôže formulár W8BEN Must Have. Ak u brokera podpíšeš tento dokument, USA ti strhnú iba 15%. Keďže je to viac ako našich 7%, na Slovensku už vďaka zmluve o zamedzení dvojitého zdanenia nedoplácaš nič. Len to priznáš na daňovom. Bez podpisu 30%. Ak na ten formulár sa vykašleš, strhnú ti v USA až tretinu zisku. To sú vyhodené peniaze von oknom. Pozor na exotiku. Až 35%. Ak investuješ v krajinách, s ktorými nemáme zmluvu, daňové ráje a podobne, môže ti štát zobrať až 35%. Takže vždy si skontrolujte, či máte u brokera podpísaný W8BEN formulár. Je to rozdiel medzi tým, či vám v peňaženke ostane poriadny kus zisku, alebo len omrvinky pre strička sama. No a investičný ťahá v kocke. Burzy. Svet ovládajú 4 centra. New York, Nasdaq, Čína, EU. Keď tam niečo pípne, pocíti to celý svet, ako to dobre poznáme. Cena sa nerobí náhodne, ale je to súboj kupujúcich a predávajúcich. Kto viac chce, ten určuje cenu. S&P 500 môže byť tvoj Dream Team, 500 najlepších firiem v jednom balíku. Ak padne jedna, ďalších 499 ťa podrží. História nám hovorí, že od roku 1900 trh prežil vojny aj pandémie. Z dlhodobého hľadiska vždy rastie, aj keď nie neustále, čo musíme mať tiež na pamäti pri investovaní. Kríze je výpredaj, ale boli aj obdobia, keď trh stagnoval a šiel tak povediac do strany. To je už súčasť investovania. Dividendy sú ako keby peniaze za nič. Firma zarobí a pošle ti podiel priamo na účet. Stratégia, králi, Coca-Cola, istota a stabilný rast. ETF, košíky, celý trh od 50 eur za jeden kus. To je ideálne pre tých, čo nemajú veľmi čas sa tomu venovať. Takže nerieš správy, rieš čas na trhu. Nechaj peniaze makať za teba. A nezabudnite, že investovanie prináša riziko. Tento obsah je len vzdelávací a nie je to finančné poradenstvo. Všetky rozhodnutia robíte na vlastnú zodpovednosť. Investujte s rozumom. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like a odber a vidíme sa pri ďalšom investičnom videu.